Dnes je jedna z tých informácií, ktoré som dostala úplne bez kontextu, teda lepšie povedané, ja som ich dostala v kontexte. Lenže kontext som zabudla a tak teraz to u mňa straší v hlave úplne bez kontextu, ale je to zaujímavá informácia. Neviem, či som sa sťažovala na niečo, myslím, že nie, bola som dosť spokojná, ale je možné, že som niekde niečo ofrfľala, akože niečo mi nejde, alebo niekde som blokovaná, alebo tak ako obvykle zvyknem frflať a chyby sú vždycky niekde inde, len nie vo mne. Začal mi niečo rozprávať môj sprievodca, že je to ako ty a tvoje mačky. Vyvažovanie energie. Nechytala som sa. Hovorím, vyplývalo to z niečoho, takže to s tým príkladom o mačkách je už len akoby pokračovanie. Je to ako ty a tvoje mačky. Tá energia je vyvážená. Vyvážená energia je vždycky vtedy, keď ty aj tá druhá strana z toho dostávate niečo. A zaujímavé je, že z toho vždycky dostávate to isté. Ty aj tvoje mačky ste vyvážení. Dostávate od seba navzájom pocit spoločného, pocit, že niekam patríte, že je o vás postarané, že tvoríte nejaký väčší celok. To, čo ti chýba v normálnom živote, dostávaš od svojich mačiek a tie mačky dostávajú od teba presne to isté. Vtedy je energia vyvážená. Nevyvážená energia začne byť, keď ty dávaš niečo a tá druhá strana dáva niečo iné a nestretávate sa. Tam sa potom treba doľaďovať a stále vzniká taký ten pocit pnutia, vnútorné napätie. Nejako veľmi som sa nechytala, tak mi povedal, pozri, ty si k nám prišla akože do priestoru podpory, slobody, voľnosti, podržania, teplého objatia. A to je presne to isté, čo my potrebujeme. Takže my takto vzájomne komunikujeme a sme vyvážení. A preto nemáš najmenší problém sa s nami spájať, klzať sa po nás. A pri tomto slove klzať som sa začínala chytať, lebo keď som bola na nejakej lekcii u nich, tak potom na druhý deň som sa stretla s tým hrozným Gabrieliskom, s ktorým sa nevyprávam, a spomenula som si na lekciu, zaprela som sa do jeho energie, povedala som si, kašlem na to, aké sú moje predstavy a čo ti zazlievam a jaký si a vôbec na všetko kašlem. A začala som po ňom klzať. Len seco, akože či to dokážem. Bolo to nekonečne príjemné. On mi to vrátil, takže tam sa začali naše vzťahy akože trošičku oduzľovávať. Ešte je hodne čo uzľovať. No a jak som sa takto chytila, tak som sa ho spýtala, že dobre, ale vezmeme si tú poslednú Gabrielovu trojdňovú challenge, čo proste 3 dní mu nevydržalo, aby si dostal v svojom vlastnom slove, že čo sa tam dialo. A on hovorí, tak dobre, ideme po krokoch. Čo bol prvý krok? No, prišiel za mnou s tým, že ideme do niečoho, lebo teraz na to máme a už konečne to vieme dať a potom už bude dobre. A ja som tak trochu nedôverčivo, ale povedala som, no dobre, no ale to je v poriadku. Ty si trošičku zaváhala, nešla si celkom, ale spojili ste sa a vyvažovali ste sa. On prišiel s potrebou odozvy, že áno, áno, beriem ťa, ideme do toho, chcem, aby bolo dobre. A ty si mu, aj keď trochu skreslene, dala pocit, že áno, bude dobre. Čo bolo ďalej? Druhý krok. Hovorím, tak druhý deň bol, akože došiel znovu s tým, že ideme do toho a bude dobre a všetko dokážeme zvládnuť a tak ďalej. A čo si ty urobila? A ja som povedala, áno, ideme do toho. Vidíš? A zase to bolo vyvážené. On prišiel s očakávaním, že áno, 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 ty si dala očakávanie yes, yes, yes a bolo to vyvážené. Tretí deň. Čo sa vtedy dialo? No prišiel akože on už na to kašle a kašle na mňa.
A čo si urobila ty? Kašlem na teba, ja tiež. OK? Je to vyvážené. Prišiel s niečím a ty si mu vrátila presne ten istý typ energie. Zatiaľ ste v jednej rovine. No, ako, ja už som bola vtedy naštvatá ten tretí deň, takže som si nevedela predstaviť, v akej jednej rovine môžeme byť. Ale povedal, no a čo bol ďalší deň? No ďalší deň už nebol. On niečo tam prišiel, začal sa kontaktovať, akože a ja som povedala, nie. A vtedy si to rozpojila. Vtedy. On prišiel s niečím, ty keby si bola na to nabehla, tak zase si dáte to, čo potrebujete a idete vyššie, o úroveň vyššie. Ale ty si sa stiahla a on išiel úplne mimo teba. On nič nedostal, lenže ani ty si nič nedostala, lebo si prestala prijímať. Čiže uzavrela si sa v tom svojom hneve alebo ukrivdení. Keby si bola nabehla na to, dobre by ste sa boli povádili, boli by ste si to vydebatovali, tak sa posuniete zase niekam inám. Možno to nie je také príjemné, jak ten východiskový bod, ale boli by ste naďalej spolu komunikovali, zase by prebiehala medzi vami výmena energie a mali by ste šancu zase to posunúť niekam inám. Takže áno, ja som sa dozvedela aj o sebe a nebolo to veľmi pekné. No proste zareagovala som tak ako obvykle. Čo si budeme bublať? Lenže súčasne som sa dozvedela o tom, že je jedno, aká energia prichádza, ona prichádza s nejakou potrebou. Niečo potrebuje dostať späť a to niečo je presne to isté, s čím prichádza. Nemôžeš, energia príde, dám ti po papuli a ty začneš rozprávať o tom, aký je svet úžasný a jak ho chápeš, alebo nezačneš na ňo húkať, ako jaký je zmetok, lebo ti takto hovorí. Nie. Dám ti po papuli. Dobre, dám po papuli ja tebe. Ja ťa zastraším, ja vyťahnem zase svoje zuby pazúry a ukážem, čo som schopná ja urobiť. A takto sa vyvažovať vzájomne, kontakt s energiou, protikontakt, ale ten kontakt na tej istej úrovni, to znamená, nedôjde k stretu, nedôjde k bolesti, ale dôjde k sklznutiu. A keď sa tá energia vráti, možno sa už vráti v úplne inom rozpoložení a zase sa začne hrať nová hra. Ak vás toto rozprávanie zaujalo a aj vy chcete skúsiť channelovať, mám pre vás dve možnosti. Buď priamo channeling, alebo šamanské putovanie, ktoré patrí skôr do oblasti lucidného snívania a je prípravou na channelovanie pre tých, čo sú priveľmi zakotvení v realite alebo primálo dôverujú. Obe knihy vznikli na základe kurzov, čo som viedla a obsahujú všetky potrebné cvičenia a návody, aby ste to zvládli sami. Obe knihy nájdete na www.belangelo.sk. Z času na čas robievam aj kurzy. Informácie o týchto najbližších kurzoch zverejňujem na www.belangelo.sk alebo na eprakone.org.